Tutoriál na vystavovanie faktúr. Teda najprv si vytvorím nejakú objednávku, ktorú vyplním vo formulári, napríklad na školenie lektor 1.0 kód školenia. Ktorú teda štandardne vyplní zákazník. A vyplní si teda túto nejaký termín školenia, napríklad si dám tento druhý v Nitre. Do poznámky môžem uviesť, že som teda napríklad členom. Alebo do poznámky môže ten zákazník uviesť v prípade povedzme viacerých osôb, ktorí ľudia sa zúčastnia toho školenia. Teraz to nechám prázdne toto poličko. Teda automaticky by mal teda na môj osobný e-mail, ktorý mám otvorený tuto, prísť potvrdzujúci e-mail. Kde teda vidím, že som sa teda prihlásil, školenie lektor, potvrdenie objednávky, tu je moje meno, o aké školenie sa jedná, kedy sa koná to školenie a miesto konania, cena krát počet osôb, čas, kam to má zákazník zaplatiť, jeho číslo objednávky na variabilný symbol. Teraz si otvoríme ten ten Excel, v ktorom sú tie objednávky, sa budú teda kumulovať, keď tam zákazníci sa prihlásia na školenie. A tu vidím tú moju objednávku z dnešného dátumu 18.1., ktorú si napríklad označím nejakou farbou, napríklad oranžovou alebo zelenou, aby som si zaznačil, že už ten zákazník zaplatil a teda mu vystavujem tú zálohovú faktúru. A otvorím si Excel na vystavovanie faktúr, ktorý nájdete tiež na tomto drive. Tuto. A vytvoril som tie Excely 2. Jeden je Excel na vystavovanie zálohových faktúr a druhý Excel je na vystavovanie ostrých faktúr. Teda pokiaľ sa rozhodnete vystavovať ostré faktúry v tomto systéme, môžete napríklad mať rôzne dva, napríklad číselné rady. Jeden budete mať číselný rad na nejaké svoje interné faktúry a ďalší číselný rad môžete mať na tieto vaše školenia. To už teda nechám na vás. Ako sme spolu telefonovali, tak chcete hlavne teda tie zálohové faktúry, tak tu do tohto riadku prekopírujete teda tie informácie, teda normálne z tohoto riadku, z toho školenia lektor, z tých objednávok prekopírujete Ctrl+C, celý riadok a prekopírujete ho do Excelu na vystavovanie faktúr zálohových, kde teda upravíme nejaké informácie a potom nastavíme to posielanie faktúr. Červenou farbou sú znázornené bunky, ktoré treba nejakým spôsobom upraviť. Teda v prvom je teda dátum školenia, ktorý treba prepísať, lebo ono to do tej faktúry mierne ťahá zle, tam napíše ešte aj časový posun, takže to takto prepíšeme, si skopírujeme
túto bunku a tu prepíšeme 18.1. Tu máme naše telefónne číslo, teda tu prepíšem ho na číslo objednávky, kód školenia lektor je 1.0, teda 1.0. To napíšem sem do čísla objednávky. Tu skopírujem teda o aké školenie sa jedná, teda školenie lektor. Potom číslo faktúry, to si samozrejme môžete nastaviť aké chcete, napríklad som nechal 2016 a 4 nuly a teda za tým bude pokračovať číslo 1 a potom keby ste vystavovali faktúry ďalšie, tak stačí už len ten vzorec potiahnuť dole a číslo faktúry sa automaticky navýši o ďalšie číslo. A dátum vystavenia napríklad dáme 18.1. Cena školenia lektor je teda 250 € a tu máme vzorec, ktorý počíta cenu za jednotku krát počet osôb, ktorý taktiež potiahnem ten vzorec nižšie. Teda prihlásil som jednu osobu, preto je teda celková cena 250. Teda treba upraviť to dátum objednávky, názov školenia a číslo objednávky, číslo faktúry, dátum vystavenia a cenu a celkovú cenu. To len stačí potiahnuť vzorec. Teraz sa nastavím do riadku, z ktorého chcem vystavovať faktúru. Dám doplnky Bill my client, merge document and email manually. Automaticky mi to načíta, že bude to meržovať, teda vytvárať tú faktúru zo dokumentu zálohová faktúra. To netreba vôbec zmeniť. A tu nastavíte akurát used current sheet, zálohová faktúra row 3, teda riadok 3. Dáte next a send. A teraz sa faktúra postupne vygeneruje. Tu môžete vidieť, jak sa postupne prepisujú tie informácie. To netreba pozerať, to sa robí automaticky. A po úspešnom vytvorení nám to vyhodí takúto hlášku, že bol vygenerovaný jeden dokument, ktorý bol zaslaný. Teraz si môžete tú zálohovú faktúru označiť napríklad zelenou, že už ste ju teda vystavili. A v odoslanej pošte tu mi to už nabehlo, zálohová faktúra číslo 2016-001 na firmu MSRO, tu sú moje teda fakturačné údaje, tuto sú teda vaše fakturačné údaje na tej zálohovej faktúre. Tu vidíme, že sa jedná o školenie lektor, počet osôb, množstvo 1, cena za jednotku, celková cena. A tu vidíme, že som sa objednal 18.1.2016 a fakturujeme zálohu na školenie dňa 17.2.2016 až 9.3.2016 Nitra. Teda tá zálohová faktúra už bola teda odoslaná. Ja som tu teraz posielal asi viacej faktúr, teda preto sa to dalo túto štandardne, ale keď posielate jednu faktúru, tak to hneď vidíte, že faktúra bola zaslaná a v mojom osobnom e-maili, ktorý mám otvorený tuto, mi teda prišla faktúra zálohová za to školenie. Ono je to mám teraz momentálne viacej, pretože som ich teraz viacej vystavoval. Ono štandardne tam je iba tá faktúra jedna, ktorá sa poslala. A tu vidíme teda tá zálohová faktúra teda prišla na môj osobný e-mail.
Pokiaľ by ste teda rozhodli využívať aj to posielanie tých ostrých faktúr, tak to môžete spraviť teda v tom ďalšom Exceli na vystavovanie ostrých faktúr. A v podstate stačí len ten riadok prekopírovať a sem, teda z toho Excelu na vystavovanie zálohových faktúr prekopírujete ten riadok na vystavovanie ostrých faktúr a všetky informácie už teda máte vyplnené v tej zálohovej faktúre. Akurát môžete zmeniť číslo faktúry, pretože asi pravdepodobne číslo faktúry na zálohové faktúry bude odlišné od čísla faktúry na ostré faktúry, teda napríklad bude 216 až 4 nuly a za tým teda bude pokračovať číslo 1. Napríklad tu v ostrú faktúru budeme napríklad vystavovať 21. Teda si prepíšeme tento dátum na 21. A všetky tie ostatné údaje sú totožné. Dáme doplnky, Bill my client manually a automaticky mi tu vygeneruje, že to bude ťahať teda z toho súboru faktúra, teda tá ostrá faktúra. Teda tu dáme taktiež iba used current sheet, row 3, teda riadok 3, next a send. Chvíľočku počkáme, dokým nám tú faktúru vygeneruje. Tiež tu môžeme pozorovať, že ako sa to postupne posiela. Teda opäť mi to vyhodilo potvrdzujúce hlásenie, že bol teda jeden dokument vygenerovaný a zaslaný. Pozriem sa teraz do odoslaných e-mailov, teda sem. Tu vidím faktúra za školenie 2016-001 MSRO, tu vidím teda ostrú faktúru. Rovnako tak na môj osobný e-mail mi prišla faktúra. Osobne odporúčam potom v tých rôznych formulárov na tie školenia teda si nejakou farebne označiť, ktoré školenia, teda na ktorých školeniach už tí účastníci vám tie peniaze zaplatili nejakou napríklad oranžovou farbou alebo zelenou farbou, aby ste si ich farebne odznačili od tých, ktorí povedzme ešte nemajú uhradené, aby to zlepšilo také vašu prehľadnosť. Farba tohoto pola alebo hociakého pola nemá vplyv na faktúru, teda môžete si tie informácie kľudne vyfarbovať rôznymi, že žltá farba, faktúra bola vystavená, zelená už je zaplatená a tak ďalej. Teda to farebné označenie, to je kľudne teda na vás. Potom faktúry sa dajú zasielať taktiež hromadne. Teda napríklad si vystavíme hromadne ostré napríklad tie zálohové faktúry. Napríklad teda tu budeme mať teda tie dve, ktoré tu máme teraz. Teda v tom druhom riadku je nejaká teda vzorová faktúra, ktorá je na firmu XYZ, na školenie lektor z 1.1.2016 s týmto miestom konania, kde sú prihlásení traja ľudia, preto je celková cena 750 a tu som teda pridelil k tomu takéto číslo faktúry. Číslo objednávky je teda v zmysle môjho telefónneho čísla 3472276. A teraz vám ukážem, ako sa zasielajú faktúry hromadne. Teda, dajú sa robiť teda aj
10 naraz, ale teraz si ukážeme teda dve. Pokiaľ chceme vystavovať faktúry hromadne, treba nastaviť sa na bunku a vysvietiť si dva riadky, alebo koľko riadkov potrebujeme. A dáme doplnky Bill my client, merge document and email manually. A postup je úplne ten istý. Dáme use current sheet. Ono to automaticky vidíme, že bude to ťahať row 2 až 3, teda riadok 2 až 3. Next, next a send. Teraz to bude trošičku dlhšie trvať, lebo sa teraz posielajú dve naraz. A potom vyplnení je teda tá potvrdzujúca hláška, dva dokumenty boli vygenerované a zaslané. Teda klikneme OK. A na môj osobný e-mail by mi mali prísť teraz ďalšie dve zálohové faktúry za tú XYZ firmu, ktorá bola prihlásená na to školenie 1.1.2016, ako som uviedol v tom objednávke. A tá moja ďalšia na tú firmu MSRO, ktorú som vyplnil dneska 18.1.2016. Teda ešte nejaký taký môj úplný záver. Teda ako ste si všimli, teda to vystavovanie faktúr tej zálohovej stačí len prekopírovať ten riadok do tej faktúry ostrej. A ja si myslím, že vám to ušetrí veľmi veľa času, takže možno sa skúsiť s tou pani účtovníčkou dohodnúť, aby tam boli tie dva číselné rady, pretože by vám to podľa môjho názoru ušetrilo veľmi veľa práce, čo je teda aj zmysel tejto mojej nejakej implementácie tohoto systému pre vás. Tak chcem, aby ste mali z toho čo najväčší osoch, tak dúfam, že vám tu teda táto implementácia teda prinesie a budete využívať aj to vystavovanie tých ostrých faktúr, aj tých zálohových, ale tak to samozrejme už nechám na vás. V prípade, že by ste mali na mňa akékoľvek otázky, tak ma neváhajte kontaktovať. Dovidenia.